Cícer bojuje proti rakovine. Hoci minerál selén nie je prítomný vo väčšine ovocia a zeleniny, možno ho nájsť v cíceri. Pomáha enzymom pečene správne fungovať a detoxikovať niektoré rakovinotvorné zlúčeniny v tele. Okrem toho selén zabraňuje zápalu a znižuje rýchlosť rastu nádoru. Cícer obsahuje aj kyselinu listovú, ktorá hrá úlohu pri syntéze a oprave DNA a tak pomáha predchádzať tvorbe rakovinových buniek z mutácií v DNA. Saponíny, fytochemikálie prítomné v cíceri, bránia rakovinovým bunkám množiť sa a šíriť sa po celom tele. Cícer znižuje zápal v tele. Cholín v cíceri pomáha pri spánku, svalovom pohybe, učení a pamäti. Cholín tiež pomáha udržiavať štruktúru bunkových membrán, napomáha prenosu nervových impulzov, pomáha vstrebávať tuk a znižuje chronický zápal. Cícer pomáha udržiavať zdravie srdca. Vysoký obsah vlákniny, draslíka, vitamínu C a vitamínu B6 pyridoxínu podporuje zdravie srdca. Cícer obsahuje značné množstvo vlákniny, čo pomáha znížiť celkové množstvo cholesterolu v krvi, čím sa znižuje riziko srdcových ochorení. Cícer pomáha udržiavať zdravé kosti. Železo, fosfát, vápnik, horčík, mangán, zinok a vitamín K v cíceri prispievajú k budovaniu a udržiavaniu štruktúry a sily kostí. Hoci fosfát a vápnik sú dôležité v kostnej štruktúre, starostlivá rovnováha týchto dvoch minerálov je nevyhnutná pre správnu mineralizáciu kostí. Spotreba prílišného fosforu s príliš malým príjmom vápnika môže viesť k úbytku kostnej hmoty. Tvorba kostnej matrice vyžaduje minerálny mangán a železo a zinok hrajú rozhodujúcu úlohu pri výrobe a dozrievaní kolagénu. Adekvátna spotreba vitamínu K je dôležitá pre dobré zdravie kostí, pretože zlepšuje vstrebávanie vápnika a môže znížiť vylúčovanie vápnika močom, aby sa zabezpečilo, že na stavbu a opravu kostí bude k dispozícii dostatok vápnika. Nízky príjem vitamínu K je spojený s vyšším rizikom zlomenín kostí. Cícer reguluje hladinu cukru v krvi. Cícer má veľké množstvo rozpustnej vlákniny, ktorá pomáha regulovať hladinu cukru v krvi optimalizáciou trávenia. Bráni vzniku diabetu tým, že zabezpečuje normálnu hladinu inzulínu a cukru v krvi.